Dobrý deň, Peťo. Chceme sa spýtať tak ako minulý rok, že akú spotrebu má nápojov váš tohtoročný bicykel? Tak ono, zase záleží to veľmi, to je veľa okolností, ktoré toto ovplyvňujú. Veľakrát sa stane, že je chladná, dáživá etapa, keď človek naozaj dvakrát, trikrát siahne po tej fľaši a nevypíne ani jednu fľašu, čiže pol litra. A niekedy bývajú etapy, ktoré sú veľmi, veľmi horúce, veľmi teplé a človek naozaj tie fľaše mení stále. Takže ono, možno môže to byť od jednej fľaše spotrebovanej až po nejakých 8, 9, 10 fľaš za jednu etapu. Takže to je naozaj široké spektrum. A nejak to... na 100 km? Ono, záujem je to oveľa jednoduchšie ako s nami, čiže priemerne na 100 km to sú koľko? To môžu byť, dajme tomu, že 2,5 hodiny. Človek by mal ako keby minimálne každú hodinu vypiť fľašu, takže nech sú to dve fľaše. Ale poviem vám z osobnej skúsenosti, u mňa to tiež nie sú dve fľaše na 100 km. Niekedy to býva ďaleko menej, niekedy to býva naozaj len jedna fľaša. A zas, keď je horúce, môže to byť 4-5 fľaš kľudne. Čiže ono je to široké spektrum, sa to nedá takto paušalizovať vôbec. A benzín alebo dízel? Tak to by bolo trošku zlé, no a jedno aj druhé, čiže je to voda, Jonťak. Ďakujem. Nie, zač.